9.11.2013 pred Národnou radou Slovenskej republiky sa zhromaždili občania za účelom obsadenia parlamentu a Bratislavského hradu. Na základe tohto aktu zhromaždenia v dobe neslobody bolo zriadené dočasné štátne zriadenie občiansky tribunál. Bolo podané ultimátum prezidentovi Slovenskej republiky. Ktoré bolo cenzurované. Takže občania, ľud má neobmedzené a zvrchované právo zriaďovať štát a usporiadanie a spôsob výkonu štátnej moci. Toto právo ľudu je nespochybniteľné. Toto je veľmi dôležitý základ občianskeho tribunálu Slovenskej republiky. Dokázali sme protektorát Slovensko a našu aktivitu zákonodárnu sme finalizovali nasprejovaním 1% na fasádu parlamentu. Máj 2014. Juraj Chlebík a Jozef Kláni, za čo sme boli okamžite uväznení. Zadržaní sme boli v rozpore so skutkovým stavom. Nebol zistený skutkový stav. Orgány činné v trestnom konaní neuplatnili vyhľadávaciu zásadu, nevyhľadávali dôkazy v prospech a neprospech obvinených. Boli povinní uniesť dôkazné bremeno. Skutkový stav všetci občania poznajú. Je tu nesloboda. Tá nesloboda bola dokázaná právnym titulom odovzdania moci občanov na Európsku úniu a Európske spoločenstvo. Neplatné odovzdanie moci v referende musia príslušné orgány tento právny úkon skúmať zo zákona, povinne. Zastupovanie obhajcov protektorátu, ktorého záujmy sú v rozpore so záujmami obrancu vlasti, sú neplatné a neúčinné. Takzvané procesy v kocke odmietame, kde je všetko nahraté a zinscenované. V prípade prvého zajatia, respektíve z ich pohľadu, z pohľadu nepriateľskej strany, sme boli uväznení v rozpore lehotou ustanovenú v článku 8, odsek 3, listiny základných práv a slobod, ktorá hovorí o 48-hodinovej lehote. 24 hodín pre orgány činné v trestnom konaní a 24 hodín pre sudcu, pre prípravné konanie. My sme sa dostavili pred sudcu pre prípravné konanie po 75 hodinách. Okamžite sme mali byť prepustení na slobodu. Preskúmavanie obžaloby nájomným sudcom pre prípravné konanie pri prvom zajatí vo veci tzv. Poškodzovania cudzej veci, tzv. Sprejerstva, sudca pre prípravné konanie porušil naše základné ľudské práva. Boli sme bez práva na obhajobu, a zásady, bola porušená zásada kontradiktornosti. Počas tejto prvej väzby som držal hladovku 14 dní. Táto väzba bola bez formálnych a materiálnych podmienok. Neboli splnené, nebolo vydané uznesenie, nebolo nám doručené a neboli ani materiálne podmienky na väzbu. To znamená, skutok nebol trestným činom a nebol dôvod
na väzbu z titulu pokračovania alebo dokončenia trestnej činnosti, čo aj kvalifikoval odvolací súd. Boli sme bezúhonní občania, takže po 14 dňoch sme boli prepustení na slobodu. Ale to im nestačilo. Táto väzba, ktorú vykonala táto vládna moc, znovu je dôkazom toho, že nefunguje správne tu na tento právny systém. A jedinou možnosťou, ako sme mohli túto situáciu vyriešiť, bolo preukázanie aktivistickej činnosti. To znamená, že my vonku musím oceniť viacerých ľudí, ktorí sa začali do tohoto procesu zapájať, uvedomili si nebezpečie, ktoré z toho môže vyplývať, pretože dovtedy bývali iba zadržaní na chvíľku a boli prepustení. Ale teraz sme pochopili, že sa už jedná o vážnejšie, že systém sa snaží ich totálne zlikvidovať. Takže nastúpili sme my aktivisti a snažili sme sa práve tým, že našou účasťou pred justičným palácom, kde boli vlastne väznení v tých priestoroch, snažili sme sa ukázať verejnosti, že sa tu deje bezprávie. Ale sme tu kvôli tomu, že veci zašli tak ďaleko, že sú zobratí do väzobného stíhania ľudia za to, že prejavili svoj názor. A tejto témy sa držme, na toto poukazujeme, toto žiadajme riešiť a všetko ostatné bude sa odvíjať ďalej od toho. Nesmú byť v Slovenskej republike väznení ľudia za to, že prejavia svoj názor. Čo im rozhodne nevyhovovalo a preto aj znervoznili, dokonca sa objavil aj minister Kaliňák, sa tam objavil, tváril sa akože ide len tak okolo. Ale oni sa dokazovali, využili všetky právne prostriedky až Štrasburgu. Oni dvaja určite nie. A čo im na to povedá Štrasburg? Ako vy to môžete vedieť? Takže vy o tom viete? No určite. Je to môj brat. A vy o tom viete? Áno. A preto ste ho ignorujete? Áno, lebo ignorujete. Ako sa môže, že dva týždne ho policajti brali od ťa bez rozhodnutia? Ako nadáva? Veď vy ste fašisti. Bez dôvody, bez záležitých informálnych. Pre naše blaho a vy nás likvidujete. Ale jednoznačne bolo vidno, že sú nás veľmi dobre informovaní, znervozňovali sme ich. Navštívili sme aj dokonca samotného riaditeľa väznice, ktorý ale samozrejme odmietol sa s nami stretnúť. Jednoducho konali sme činnosť tak, aby pochopili samozrejme zákonnými prostriedkami, aby pochopili, že nenecháme týchto aktivistov na pospas, pretože prekročili svoje možnosti a dopustili sa oni vlastne trestných činov voči nám občanom. Ja upozorním ešte na to, že nám boli cieľavedomou činnosťou orgánov verejnej moci, respektíve policajných orgánov, napríklad z politickej moci, ulúpené predmety výkonu práva na odpor, takže sa neštítili nám násilím odňať transparenty, zástavy, megafóny, píšťalky, bez záznamu. Bez právnej pomoci od prvého procesného úkonu. A pritom vedeli, že vykonávame právo na odpor. Ktoré bolo podložené 9.11.2013. Xkrát sme boli bezdôvodne obmedzení na osobnej slobode. V cele predbežného zadržania. Bez formálnych a materiálnych náležitostí v právnom štáte. V justičnom paláci som bol osobne trikrát v cele predbežného tri dni v cele predbežného zadržania a na tretí deň ma prepustili s dovedkom môžete ísť. Nebolo tam náležite odôvodnený príkaz prokuratúry. Postúpenie veci z prípravného konania do súdneho konania preskúmaním obžaloby zákonným sudcom bol naplnený trestný čin zo strany sudcu. Prijal obžalobu generálneho prokurátora na vlastencov
v rozpore s ich základnými právami a slobodami, respektíve právom na obhajobu a v rozpore so skutkovým stavom neslobody, ktorý bol všeobecne známy. Hlavné pojednávanie viedol závislý a stranný sudca. Nezávislosť a nestrannosť sú základné pojmové znaky platné zmluvy s občanmi, ústava. Tieto pojmy boli porušené. Dokazovali sme protektorát Slovensko neplatným odozdaním zákonodárnej moci. Precedens nájomných súdky na súdcov okresného súdu v Prievidzi 13 PS 14 z roku 2004 a spol. Všetci, ktorí sa na tom podielali. V tomto konaní pred občanom Michalom Valentom, takzvaným samosudcom, mi uložil 100-eurovú poriadkovú pokutu za to, že som sa nedostavil na hlavné pojednávanie z titulu 13 PS 14 2004. Opakujem, že neplatný je právny úkon, ktorý je v rozpore s obsahom, účelom zákona, alebo zákon obchádza, alebo sa prieči dobrým mravom. Druhé hlavné pojednávanie občana Michala Valenta, ktorého som sa zúčastnil spolu so spoluobčanmi, odbojármi, sme vyzvali spoločne Michala Valenta a celú súdnu moc na kapituláciu. Ako nepriateľskú stranu. Ktorý zákon zakazuje vyzvať nepriateľskú stranu na kapituláciu? Táto kapitulácia je dôvodom nutnej delegácie veci, trestné veci na iný vecný a miestne príslušný súd v právnom štáte. Neslobodný občan nezodpovedá za neslobodné rozhodnutia. To je základná premisa právneho štátu alebo slobody. Slobodná vôľa je objektívna stránka skutkovej podstaty trestného činu, priestupku, deliktu, ale aj morálky. To znamená, občan nemôže konať morálne, ak je neslobodný. Nemôže spáchať žiadny trestný čin alebo protiprávny skutok, ak je neslobodný. Slobodná vôľa je náležitosťou právneho úkonu. Každého právneho úkonu. V tomto konaní pred samosudcom alebo respektíve sebesudcom bola porušená rovnosť zbraní. Základná zásada právneho štátu, ktorá je premietnutá do zásady rovnosti strán a kontradiktornosti konania. V tomto konaní pred súdom som bol postavený proti generálnemu prokurátorovi, ktorý bol na súde zastúpený nižším prokurátorom. A pán Jaromír Čižnár má vysokoškolské vzdelanie, má moc, má potenciál, má administratívny aparát. Má lepšie podmienky na dokazovanie a vyjadrovanie k dôkazom ako neslobodný občan. S pádom z negáciou základného práva padá celý trestný proces. Výzva na kapituláciu v ten istý deň bola oznámená aj verejnej ochrankyni práv Jane Dubovcovej. A boli oznámené formálne a materiálne podmienky prenasledovania občanov. Takže kauzy, precedenci. Dôkazný prostriedok z tejto činnosti je na stránkach webovej stránky občianskeho tribunálu. občianskytribunál.sk. Kde sú konkrétne videá. 8.1.2015 politická a policajná mašinéria spravila na moju osobu úspešnú polovačku. Áno, dostali trofej. 16 policajti obvodného oddelenia, uniformovaní a 4
z bratislavskej organizácie, pravdepodobne prokuratúry, ma odchytili na menej frekventovanej komunikácii v Prievidzi. No, išiel som do CPZ-ky. Celý predbežného zadržania. 9.1.2015, na druhý deň, sa uskutočnilo v Bratislave verejné zasadnutie nájomného sudcu, ktorý bol najatý na moju kauzu, ako neverejné. Bez rovnosti zbraní, ktoré som spomínal. Rovnosť a kontradiktornosť nerovnej strany. Bol som eskortovaný do Leopoldova, kde som hľadoval 35 dní. Respektíve 20 dní a potom som bol prevezený do Trenčína v vojenskej nemocnici, kde som dovršil hladovku do 35 dní. My aktivisti boli sme doslova prekvapení tou aroganciou moci. My sme nerátali, že to bude mať takýto priebeh. Mysleli sme, že ho zadržali, aby ho postrašili vlastne a že vyniesú nejaký predbežný rozsudok a budeme sa naťahovať nejakým spôsobom. Ale to, že ho odeskortovali dokonca až do Leopoldova, ako sme sa následne dozvedeli. Ďalej už nemôžeme. Nás presvedčilo o tom, že situácia je momentálne veľmi vážna. My aktivisti rátame s tým, že tento systém bude proti nám vyvíjať aktivity, lebo občiansky tribunál ide po príčine, nejde po tých následkoch, dôsledkoch. My hlásame veľmi nebezpečné veci pre túto vládnu garnitúru, takže my s tým akože rátame, že budú voči nám vyvíjane represie, ale predpokladali sme, že viac menej si sa budú držať zákona oni, a že nejaké drobné odchýlky si dovolia v tomto prípade. Takže nás to doslova šoklo, že čo sa udialo. No a tedy sme museli ísť po viacerých líniách. Prvá línia bola, že sme zháňali predovšetkým advokáta. Vedeli sme, že Jožko, keď začal s hladovkou, a s tým aj oni museli rátať, to bol ich plán, že on tú hladovku bude držať, čo sme sa o neho veľmi báli, pretože to znamená ísť na hranicu života a smrti. A to už prestávajú akékoľvek nejaké žarty alebo hry na aktivizmus. To už ide skutočne, jak hovorí Verich, keď nejde o život, ide o hovno. A tu išlo skutočne o život. A oni chceli demonstrovať na Jožkovi to, že nás zastrašia súčasne, takže rozbijú akoby tento aktivizmus. Takže našou prvoradou vecou bolo, že postupovať najskôr po tej línii advokáta, aby sme získali informácie, čo sa deje, čo sa chystá vôbec na neho. A zase tradične sme sa dozvedali, že neexistuje zápisnica, stratila sa. Potom sme boli prekvapení s advokátom Černogurským, ktorý mňa začal do telefónu hovoriť niekedy v polke januára, že spisy budú až 2. februára k nahliadnutiu. Hovorím, prosím vás, ako je možné, však poznám trošku prax právnickú, takže akým spôsobom 2 týždne niekto má čakať na spis. No, že to ona má tam iné veci, iné toto, hovorím, no nepoviem, a spis požičaný, tak vravím si, keby to bol tak Černák, že tam má tisícky strán, takže dobre, študuje ten, študuje druhý. Takže potom nás sklamal Penc, ktorý takisto vyslovene sa v rozhovoroch postavil proti našej teórii, že čo si to vôbec dovolujeme, takto osočovať štát. No už sme vtedy vedeli veľmi dobre, že to nie je advokát, ktorý by bol vhodný pre nás, tak sme oslovovali ďalších advokátov, celkovo dohromady asi 4-5. To bola jedna línia, ktorej vyslovene, predovšetkým sestra Danka, tá vyslovene trpela za to, čo sa dialo.
No a druhá línia nastúpila naša boj za neho na línii vlastne aktivizmu. To znamená, že upozorňovať občanov, upozorňovať aktivistov, že čo sa tu vlastne deje. A dialo sa to aj tým, že sme napríklad zašli pred generálnu prokuratúru. A tento človek naspravuje 1% na budovu parlamentu, tak ho zavrú do Leopoldovskej väznice. Do jednej z najťažších. Žiadame prepustiť politického väzňa Jožka Klányho, ktorý za slobodu vyjadrovania toho, že nastriekol na budovu Národnej rady 1%, je trestne stíhaný. Urobili z neho zločinca. V najťažšej väznici a 20 deň drží hladovku a zomiera. A nekonajú... Táto vláda ochraňuje zločincov a ľudí, ktorí chcú pomôcť tomuto národu, zatvára. A nie len táto vláda. No, všetky vláda. A ak je niekto pre túto vládu nebezpečný, že vie niečo, čo by vedieť nemal, tak je automaticky zajatý a je odpísaný, izolovaný od verejnosti. Keď zoberiem ten megafón, mňa aj zoberú potom asi. No? Čo? A tak zobrať sa nedaj, tak nie, ale... Čo sa zobrať, stlačí sa? No? Pán generálny prokurátor? Pán generálny prokurátor! Občania vás vyzývajú, aby ste vyšli von! Ak máte charakter, ste na zamestnanec, tak prídite sa s nami porozprávať, prečo 20 dní zomiera človek od hladu v Leopoldovskej väznice. Prečo nám neodpovedáte na dopisy doporučené? Na čo ste tam? Choďte preč, keď nestojíte za nič. Keď občanov ignorujete, keď nemáme základné ľudské práva v tomto štáte, ktorý neexistuje. Prečo nás necháte ovládať Európskou úniou a Američanmi? Ak máte charakter, tak vylezte von a vyjadrite sa k tomu, prečo zabíjate pomaly človeka. Ja vás vyzývam, aby ste prestali porušovať zákony, pretože vy, ako generálny prokurátor, zodpovedáte a máte strániť zákonnosť a vy sami ju porušujete. Ja vás osamžite žiadam, aby ste prepustili politického väzňa, ktorého držíte, mohli sme v Leopoldove, pretože tá väzba je nezákonná, je v rozpore s dohovormi. Dokedy toto mienime ešte trpieť? Ja teda nie. Ja sa normálne odvolám na medzinárodné súdy. Toto už není normálne, aby tu išiel zomrieť človek. Sme usporiadali protest a priamo sme vyzývali generálneho prokurátora, aby vyšiel von. To znamená, že tam sme sa snažili nejako to... pôsobiť ďalej petície, takzvané petície sa diali. Ja by som ešte tak povedala, že vlastne tento pán Klány Jozef vlastne by mal byť odmenený za to, že robí túto činnosť, ktorá je veľmi potrebná pre tento štát. Hej, že upozorňuje na nedostatok, na nedostatky v legislatíve, a ne, v ekonomickej, sociálnej sfére. Aj sučelia za odhalovanie a vyšetrovanie. On by mal byť odmenený, nie je uväznený. Takže... Tak on je občiansky kontrolór, aktivista a je to občianska polícia zároveň, takýto človek. Nemám čo povedať, no. Dobre. No, tak... I keď sme vedeli, že tie petície samozrejme nevyriešia veľa, ale aspoň nám spravili ochranu pred tým, že sme mohli práve nastúpiť do týchto aktivít a oslovovali sme ľudí a sme priamo dávali najavo, že je tu politický väzeň, že je zajatý, že tu nie je ani priamo väzeň, ale zajatec. A nás doslova tlačil ten pojem, že už je 15. deň hladovky, 20. deň a toto rástlo, my sme si stále uvedomovali nebezpečie, ktoré z toho vyplýva. Na Facebooku musím pochváliť, množstvo ľudí sa začalo pripájať a začalo to lajkovať, začali sa vyjadrovať k tomu a rástol taký akoby odpor. Ja som aj pripravoval potom jednu sviečkovú takú manifestáciu, že každý deň zapálime. Pani Rytomská uviedla perfektný blog o chunte v tomto
štáte. Kde vlastne nazvala generálneho prokurátora aj súdnictvo ako chuntu, ktorá tu je. A tento článok som vyzval, nech rozbežajú po Slovensku, po kostoloch, po rôznych inštitúciách, nech sa ľudia oboznámia, nielen s Jožkom Klánim, ale nech aj s celou situáciou. Takže bojovali sme, ako sa dalo, a bolo vidno, že tieto tlaky potom takisto prispeli k tomu, že sa zľakli oni, ustúpili, dvakrát rozhodli nezmyselne v jeho veci, ale k tomu samozrejme povie Jozef. No a už tých, dá sa povedať, 35 dní hladovky, ktoré tam odzneli, boli veľmi veľa. A ešte musím oceniť vstup do toho pani Mezenskej, pána Hraška. No, je vidieť z tejto návštevy, že pán Jozef Klány sa nachádza vo veľmi zlom stave. Je úplne vychudnutý, bledý. A ja mám dôvodné obavy o to, že tak ako nám povedal, že zotrvá v tom svojom presvedčení a bude zotrvávať v protestnej hladovke proti jeho neoprávnenému zatknutiu za jeho presvedčenie, takže naozaj bude to prvá politická obeť, ktorá vlastne doplatí na to. Boli sme teda pozrieť Jozefa Klaniho vo väznici v Leopoldove. Bol bledý, ale súvisí to zrejme s tým, že naozaj už 19. deň drží tú hladovku. A aj pani Rytomská sa takisto snažila svojou cestou zase takisto pôsobiť. Takže boli to také akoby tri línie, ktoré sa vyvinuli. Dokonca sa vytvorilo aj tlak trestné oznámenie na poslancov. 147 oznámení na poslancov sme podali. Takže vyvinuli sa akcie, ktoré sú v takých troch líniach. Právna línia bola, aktivistická a poslanci. A ešte musím pochváliť, pán Podmanický zo Smeru sa ohlásil takisto, že sa zaujíma o to. V konečnom dôsledku na konci tuším odskočil, už nereagoval, ale všetká čest, že aspoň prejavil záujem. Takže to boli také línie, ktoré boli a tu sa trochu ukázala taká sila, že aktivizmu že aj je a že to má vlastne veľký význam. V Leopoldove vykonali kontrolu pán inžinier Igor Hraško a pani magistra Helena Mezenská. Od tejto návštevy alebo vykonaní tejto kontroly sa pohli ľady, čo môžem potvrdiť. A začali sa zaujímať o moju kauzu nielen príslušníci, väzni, ale všetci, ktorí vstupovali do tohto zariadenia. Takisto aj mal som správy, čo sa deje vonku, aj keď boli cenzurované. Chcem povedať, že nástupom do Leopoldova som bol absolútne cenzurovaný. Venovali mi špeciálnu starostlivosť. Ja som mu veľmi dobre čítal. K telefónu som sa absolútne nemohol dostať. Peniaze som nemal, listy som nemohol posielať, lebo mi chýbali obálky, nemal som známky. Taká perlička. Oznamoval som sťažnosť riaditeľovi ústavu a príslušnému dozorujúcemu prokurátorovi podľa miesta sídla Leopoldova. To znamená asi pravdepodobne prokurátor Leopoldove. Túto moju sťažnosť podmieňovali doručením, poštovým doručením v tej istej budove. Takže aby si ľudia spravili obraz, ako sa tam narábalo s právami väzňa. No, samozrejme som žiadal o status vojnového zajaca a postup podľa príslušných medzinárodných dokumentov. Bol som opätovne pokúšaný a pokusom o zneužitie. Silomocno chceli, aby som odoberal stravu s tým, že ho môžem vysypať do WC. No, čo by bolo pokladané, ako že sa stravujem, že som prerušil hladovku. Do Trenčína som bol eskortovaný na nátlak z externého prostredia, to znamená to, čo sa dialo vonku, v reťaziach po 20 dňoch hladovky. Takže aby ste vedeli, žiadne rukavičky. V Trenčíne bol som umiestnený do chladnej a vlhkej cely, kde som sa tresol od zimy, lebo som nemal potraviny a nemala sa z čoho vyrábať energia. Na tretí deň som požiadal o zmeranie teploty na cele a bol som sankcionovaný útokom na moju osobu za tento podnet.
Na 26. deň hladovky som dostal prístup k telefónu. Vtedy sa všetko zosypalo a všetko zrazu išlo. Ale to už boli v pohybe, to už bola v pohybe lavina, ktorá sa uskutočňovala vonku. Mimo múry, mimo hradby Leopoldova, ktorú som si domýšľal, vedel domyslieť. No. Chcem upozorniť ešte nájazdy a príprava podkladov v Trenčine na objednanú diagnózu politickej a policajnej moci, ktorej som odolával. Odolal som aj znalkyňam, ktoré sa tam dostavili a chceli ma zneužiť na vyšetrenie duševného stavu, na ktorý som nedal súhlas. Viete si spraviť obraz, keď nájomný sudca, nepriateľský sudca vybral znalkyne, aké to boli znalkyne. Zlo vyberá len zlo. Tak spomínam tie mená, keby občania prišli do styku s týmito osobami. Doktorka Denisa Mesarošová a doktorka Lubomíra Izáková. Každý nech si spraví odborný úsudok na kvalitu týchto osôb. Potom chcem upozorniť na povinnosti riaditeľa ústavu a príslušného prokurátora. Prepustený som bol zo zajatia po 35 dňoch hladovky. Prekážko právoplatné rozhodnuté veci. Je nepripustné v právnom štáte, aby odvolací súd pravoplatne dvakrát rozhodol v tej istej veci. Prvým rozhodnutím ma ponechával vo väzbe, uznal dôvody väzby a druhým rozhodnutím ma prepúšťal zo zajatia s tým, že neboli splnené podmienky útekovej väzby. To je absolútne nepripustné. To je prekážka pravoplatné rozhodnuté veci, ale ich to netrápi. Takže som bol prevezený sanitkou do nemocnice v Bojniciach, kde mi bola zakázaná hospitalizácia a poskytnutie neodkladnej zdravotnej starostlivosti po 35 dňoch hladovky infúziou. Následky hladovky sa prejavili veľmi rýchlo. Opuchy dolných končatín a vysoký krvný tlak. A ja sa pýtam, konali príslušné orgány na základe ústavy a práva z ústavy? Nepreskúmateľné a neplatné právne úkony súd skúma z úradnej povinnosti? Právna istota je dôvera v právo a na území protektorátu a v jeho právnom poriadku. Politické a policajné orgány a osoby, verejní činitelia, naďalej beztrestne pokračujú v protiprávnom násilí alebo násiliu. Obohatenie, bezdôvodné alebo respektíve neplatné právne úkony zakladajú bezdôvodné obohatenie verejných činiteľov, náklady vynaložené na obohatenie, na obnovenie ústavného poriadku. V tejto súvislosti vyzývame spoluobčanov na činnosť. Ja by som sa vrátil k tej udalosti písanie na stenu parlamentu. Tak v krátkosti, čo k tomu predchádzalo, no bola to taký priamo zúfalý pokus, ako zastaviť tú ignoranciu generálneho prokurátora aj zložiek súdnych, aby prepustili Jozefa Klányho na slobodu, tak sme sa rozhodli využiť znovu článok 32 ústavy. Ktorý vlastne nám dáva podľa ústavy možnosť to, čo sa nedá bežne dosiahnuť, čo sú ignorované naše práva, naše demokratické práva, čo sú ignorované a potláčané, tak sme chceli, že týmto ideme upozorniť na to, že sa tu čosi deje. Na druhej strane, že vznikne taký zaujímavý precedens. Keď nás potrestajú za tento nápis, tak totálne sa zosmiešňa v očiach verejnosti, lebo sme písali kriedou. Odrazu
sa staneme rovnocenní, ako keď sa sprejuje. A oni zase sa stávajú rovnocenní so sprejermi. A zoberte si, že napríklad taký precedens socha Vasila Biľaka, ktorá bola vlastne až zdevastovaná. Tak títo, čo ju takto trvalo poškodili, majú len priestupok. A voči nám, voči písateľom Kriedy odrazu chceli vyvodiť trestný čin, ale k tomu o chvíľku dojdem. To znamená, že na základe článku 32 sme sa rozhodli, že ideme spraviť na tú istú stenu do tých istých miest, ktoré boli, ako takú úctu k Jožkovi Klánimu a jednak vyprovokovať reakciu vlády a reakciu policajných zložiek, aby sa prejavili a buď zastavili a zosmiešnili mu vlastne celé sprejovanie 1%, ale hlavný dôvod bol, aby konečne konali a dostali sme ho von. Takže z den D 6. februára sme tam prišli, rozhodli sme sa traja, musím oceniť moje spolubojovničky, kolegyne Dášu Tomkovú a Moniku Pirovič, ktoré sa rozhodli hrdinsky to napísať s vedomím, že príde aj represia. Takže spravili sme krátke video, kde sme odôvodnili, aby bol dôkaz, že sme konali na základe článku 32, napísali sme to. No reakcia bola taká, že prišiel dotyčný, ktorý sprvu vystupoval ako že ochrankár, potom neskôr sa predstavil ako policajt. A ten ako tak mal ešte s nami, tak dalo by sa povedať ako pochopenie, nebol nejaký agresívny na nás, len potom vybehla dotyčná blondína, tak tá začala tam, spustila úplnú priam hystériu okolo nás, privolala políciu. No a tam bolo zaujímavé s políciou, že ako sa vôbec neužíva vôbec právo, aj postavenie polície, aj postavenie procesné, či už zadržaného, alebo obvineného, alebo kohokoľvek. Jednoducho to boli totálne zmetky. Zhabali so mnou, dve písateľky odišli, zhabali so mnou súčasne aj tých, ktorí boli iba svedkami. Ich zhabali, sprvu boli v procesívnej úkone, boli ako svedkovia a v podstate aj ja. Potom odrazu to zmenili, keď sme tam boli vnútri na pokyn v telefóne, ktoré tam nasledoval pravdepodobne od generálneho, od policajného prezidenta. Zmenili tam odrazu postoj k nám, už nás izolovali totálne, odobrali nám veci, mňa aj okuliare, barle, všetko, topánky a to. Začali s nami narábať. Dievčaťu, ktorá bola svedkom, Marta Balážová, tu dokonca chceli vyzliecť do naha. To znamená, ponižovali ju. Všetkých, ktorých tam predvádzali, tak snažili sa predviesť priamo na odber odtlačkov, fotografovanie pred policajtami, tie staré známe z profilu, z boku a tak ďalej. Takže narábali s nami ako so zločincami a vôbec, keď by sme rozobrali zadržanie alebo zaistenie a podobne, paragraf 17, 19, všetko porušili. Buď podľa toho porušili to, že mali dať zápisnicu, nedali, alebo obviniť, neobvinili. Jednoducho zmetok na zmetok. Nevedeli sami, improvizovali, čo by spravili. Samozrejme, nás tam držali 10 hodín, to, aby sa snažili nás doslova zastrašiť a znechutiť. To celé je, celý ten proces je v tejto republike, že sa snažia protektoráte v tomto iba zastrašiť a znechutiť. Pravda akoby neexistovala. Tak v konečnom dôsledku na záver nás obvinili z trestného činu. No a teraz som sa dozvedel, čo dala Dáša Tomko a Monika Pirovič, zatiaľ to zastavili, že neboli splnené dané pokyny. Ja ešte čakám na vyrozumenie. Obrátili sme sa aj na Kaliňáka s tým, že je tam zneužitie právomoci verejného činiteľa. Nech to dá všetko preskúmať.
celý obsah videa môžeme zhrnúť do dvoch, troch viet. Takže zriadenie dočasného štátneho zriadenia občianskeho tribunálu Slovenskej republiky počas doby neslobody je založené na inštitúte práva na odpor, ktorým sa vykonáva obrana vlasti. A elementárnym nedostatkom v právnom štáte je článok 7 odseku 2, druhá veta Ústavy Slovenskej republiky, ktorý podrobuje vrodenú moc občanov ustanovenú v článku 2 odseku 1 ústavy. To znamená, moc občanov, ktorá je vrodená, sa nemôže podrobiť žiadnej inej moci. Takže tieto dve, tri vety vystihujú celú podstatu okupácie. No a vyzývam občanov na činnosť. Nie sme stromy. Môžeme to zmeniť. Symbol 1%. Áno, 1%. Parlament 1%. Nič sa nezmenilo. Zákony bohatých. No, pán Klani, som rád, že vás tu navidím, živého a zdravého, lebo posledné, čo sme sa videli, to bolo ešte v Leopoldovskej väznici, tam ste nevyzerali takto živo, by som povedal, živo. Tak živí ste ešte boli, ale nebolo to naozaj to, čo by to malo byť. Mňa tento prípad zaujal kvôli tomu, že bolo vás častejšie vidno pred Národnou radou z toho titulu, že ste jeden z odporcov tohto systému, ktorý tu na súčasnosti panuje. A vyvrcholilo to tým, že vlastne vy ste na budovu Národnej rady nastriekali sprejom 1%. Vieme všetci, o čom to je. 1% nám vládne tu na všetkým, rozdeľujú sa najväčšie bohatstvo a tých 99% ostatných občanov, obyčajných ľudí, zvyčajne trpí týmto systémom. Vy ste sa k tomu postavili aktívne na odpor, no a za toto, že to vyvrcholenie, lebo už ste tam viackrát protestovali, ale toto bolo také vyvrcholenie, že už ste priamo na tú Národnú radu nastriekali to 1%, tak niekto vás týmto spôsobom, alebo za tento skutok, vás už potrebovali nejakým spôsobom stiahnuť z očí. Takže prišli sme sem za tým účelom, aby sme zdokumentovali ľudské vlastnosti ľudí, ktorí vyšli z radu, nerobili to, čo ostatní, a postavili sa na obranu slobody. Takže ďakujem, pán Hraško. Alebo podiel na osobenie. Dobre? Dobre. No, toto som si povedal. Ďakujem. V poriadku. Ja som rada, že to dobre dopadlo, že žijete. No. Takže, pani poslankyňa, ja sa vás pýtam takto. Podľa vás ten skutok sa stal, to 1%, čo sme nastriekali na parlament, je to podľa vás trestný čin? No, ja si myslím, že to nie je či už trestný čin alebo prečin toho rozmeru, aby ste mali byť za ne zatknutí alebo ktorýkoľvek. Ja som si potrebovala skôr cestou vyjadrenia zodpovedných zástupcov ústredných orgánov ako ministerstva vnútra, tak aj ministerstva spravodlivosti ujasniť, že či boli dôvody, oprávnené dôvody na to, aby ste boli zatknutí. Ponímala som to z toho dosahu mnou spracovaných informácií ako za neprimeraný trest a viac menej vnímala som to tak, že už potom, keď som bola aj kontaktovaná viacerými občianskými aktivistami, ktorí sa za vás postavili, za vaše oslobodenie postavili, že to bolo viac menej obmedzenie vašej slobody z titulu obmedzenia slobody prejavu. Ja som stále zdôrazňovala, že som za rast občianskej aktivizácie, som za zvyšovanie občianskej uvedomelosti, aj zvyšovanie informovanosti občanov, rovnako zastávam sa práva občanov na slobodný prejav ich názorov, avšak s jedinou podmienkou, a to je to, aby sa tieto prejavy uskutočňovali bez foriem nátlaku, bez foriem násilia. Rozumiem, ďakujem. A ešte sa vás pýtam nakoniec, je Slovensko právny štát? Nemusíte odpovedať. Stačí. A aj mlčanie odpoveď. Nie je dôvod mlčať. To právo tu funguje ako pre koho. Takže, pani poslankyňa Rytomská,
Ja sa vás chcem spýtať po tom oslobodení zo zajatia, či ten skutok, ktorý sme vykonali na Národnej rade, na tej fasáde, nastriekanie toho 1% s Jurajom Chlebíkom, či má znaky trestného činu? Ja by som vám odpovedala tak z môjho pohľadu a podľa môjho názoru. To, čo ste vlastne vykonal a napísal ste 1%, malo byť hodnotené vyšetrovateľskými orgánmi z hľadiska trestného práva. Ale tu orgány, ktoré to šetrili, tak dopustili sa množstva procesných chýb. Nezisťovali ani len výšku škody, ktorá bola spôsobená. Potom, keďže vyšetrovateľ mal ďalej posunúť prípad prokurátorovi, a v tom vidím nedostatok, pretože to nekvalifikovali, že tam nešlo o žiadny trestný čin. Ak by boli zistili výšku škody, bola by zistená škoda nízkeho rozsahu, čiže tam by bol spôsobený priestupok. Čiže v konečnom dôsledku naše orgány, naše štátne orgány nezabezpečujú dostatočne právo pre občana. Občan sa nedovolá dneska aj spravodlivosti na súdoch. Súd, ktorý rozhoduje, nerozhoduje v prospech občana. Tým sa porušujú ústavné práva a ako, keďže sme členská krajina Európskej únie, môžem povedať, že porušuje sa aj Charta základných ľudských práv. Povedzme, aj keď ste sa dostal do väzby, vo väzbe ste nemal advokáta. Každý občan by mal mať advokáta a vy ste vlastne mal možnosť sa postaviť proti tomuto systému, nakoľko tu nie je právo, tak každý má podľa ústavy použiť článok 32 právo na odpor. A tiež ešte by som sa vyjadrila k tomu, ako členská krajina Európskej únie platia u nás zákony naše. Bohužiaľ, keď sa prijímajú zákony, tak máme v ústave článok 7 odsek 2, kde majú prednosť zákony, ktoré nám vlastne nariadí, keď to musím tak povedať, Európska únia. A do záveru by som ešte povedala, že keď toto je váš prípad jedného občana, ktorého vlastne ľudia dnes ešte nepoznajú, ale postupne myslím, že je dôležité, že aby ho spoznali, pretože takto by mohli konať viacerí občania, len tým, že naše právo nie je také, aké by mohlo byť a skôr nezabezpečuje ľuďom slobodu, ale vyvoláva strach. Preto mnohí ľudia majú strach a mlčia. Tým nemôžu ani nevedia, alebo nevedia, ako majú konať, keď sa stane nejaké porušenie zákona. A Košická záchranná služba, prečo prišla? Ja neviem. No, tak sa budeme riešiť. Prečo prišla, lebo ja nikde nepôjdem. A pán Fedor nesmie zneužívať právomoc. A nesmie vám dávať nezákonné príkazy. Aj toto je nezákonné. Čo myslím? A, no toto. Prečo tu teraz prišli? Veď ja nemám. Vy máte nejaký kolaps? Srdca? No, neviem povedať. Alebo mozgovú príhodu? Lebo ja ju nemám. Prosím vás pekne, kvôli čomu ste prišli, keď sa smiem opýtať? Dobrý deň. A prečo? Kto vás volal? Polícia odchádza... si vás zavolala, takže... A prečo? Ktorá polícia, prosím vás? Môžete mi povedať, vysvetliť? No tu Popradská, neviem, nám nahlasili, že vás máme previedť. Ale nie, to nie je pravda, to je nezákon, ja som sa odvolala. Nerobte nezákon, pán Fedor má... Zbyl, mám tu dokumenty. Riaditeľ, a pán Fedor je riaditeľ obvodného policajného zboru. On ma zbyl.